Ahojte, volám sa Tatiana Ondrisková, rada by som vás pozvala na Belong Summit na posilnenie žien, kde sa ja osobne budem venovať brand archetypom. Celý svoj pracovný život sa venujem marketingu a biznisu a keď sa mi narodil syn, zistila som, že už sa mu nemôžem venovať tak dlho, respektíve tak často alebo tak veľa, ako som sa mu venovala a každá jedna moja hodina je veľmi dôležitá. Preto som sa rozhodla, že pomôžem jednotlivcom a aj firmám komunikovať efektívne a hlavne jasne, kontinuálne, konzistentne, čo je moja mantra. Na konferencii sa budeme venovať brand archetypom, kde si spolu povieme, aké farby používať, aké fonty používať, aké slová, to je veľmi dôležité. A budem sa hrozne tešiť 17.10. online a potom osobne v Košiciach, v Trenčine a v Bratislave. Teším sa, ako spolu odhalíme unikátnu komunikáciu každej jednej z vás. Link na prihlásenie nájdete pod videom. Ďakujem.